Vy sa vlastne zúčastnil teraz tým Sportligy v Čechách. Ako by ste zhodnotili celkovú účasť týmu? Tak troška oproti minulému roku to bolo náročnejšie na cestovanie, pretože sme cestovali do Brna až teda na ten posledný dvojzápas sme tam ostali na sústredení. Ale my sme o tom vedeli, takže sme s tým súhlasili, že pôjdeme hrať tým Sportligu, kde nás čakali kvalitní súperi a o to vlastne išlo aj hráči, ktorí tu boli na skúške, vlastne také zápasy nám ukázali, na čo tí hráči majú a teda aj naše nedostatky. Z tých hráčov, ktorí tu vlastne boli na skúške, ukázali sa nejaký taký skutočne vhodný do týmu? Tak určite je tam prišiel Juraj Pilat z Puchova, ktorý myslím, že to je na dobrej ceste. Z tých nových hráčov už dávnejšie Martin Husár ukázal naozaj vysoký kredit kvalitného hráča. Že tie náhrady, tie diery sa nám myslím, že podarí po Huračkovi, Pavelkovi, teda Janečkovi. Ešte úplne nie, ale ja verím, že postupne sa zohráme a tie diery zaplatáme. Či som sa spýtal na Janečku, že či nebude vlastne chýbať teraz celkovo v príprave aj po tom zápasoch v lige? Tak príprava nás tak netrápi, príprava je jedna vec a súťaž je druhá, ale jasne bolo to robené za behu, tam Marekovi umožnilo vedenie, hovorili sme o tom v médiách, že teda sa rozhodlo aj z hľadiska toho ľudského, pretože taká ponuka možno chodí raz za život, tak sme Mareka pustili, aj keď teda pre nás je určite Marek strata, ale ja si myslím, že každý je nahraditeľný a preto sme sa rozhodli, že Mareka uvoľníme a budeme pracovať s tým, čo máme. Tam poposúvame hráčov, alebo teda možno sa nám ešte podarí nejaké stopera dohnať. Na začiatku januára vlastne bolo niekoľko hráčov po zraneniach. Ako sa im darí? Tak Lukáš Kovač je po operácii, to je, hovorím, je to individuálne, tam je to 6 až 9 mesiacov, záleží individuálne od hráča, kedy sa vráti, takže Lukáš, keby všetko išlo v poriadku, takže niekedy v apríli naskočí do Corbel ligy. Ja verím, že to bude, lebo pracuje veľmi dobre Luky. Tak Lubo mal zdravotné problémy a vlastne začal len minulý týždeň. Hral prvýkrát 20 minút so Slováckom a potom polčas so Znojmom. Takže takisto pomaličky, ale Lubo pracuje veľmi dobre takisto. Zranil sa nám Paťo Pavlena hneď v prvom zápase, takže toto ja ako tak nemám rád tieto zranenia, pretože ten káder nemáme nejak široký. Tých zápasov je veľa, ale myslím si, že chlapci dobre trénujú, zvládajú to. Ako sa ti vlastne hralo celkovo v tých Sportlige? Hral sa mi ťažko, boli sme tam v plnej príprave, mali sme pomerne náročný týždeň, ten posledný. Sme tam veľa behali a o to som radšej, že sa mi podarilo skorovať 3-krát. Ten posledný zápas so Znojmom bol o morálno-gólových vlastnostiach už a možno aj preto sme dostali až 4 góly, ale superi boli kvalitní a spestrilo nám to prípravu určite. No tak určite chyby tam boli, máme sa čo učiť, tréner nám aj niečo ukazoval, že kde sme robili chyby, v čom by sme sa mali zlepšiť, čo si máme od tých súperov možno zobrať, takže nejaké rozbory tam